Dnes je Deň matiek. A ja si myslím, že všetky mamy, maminy, alebo aspoň väčšina sa správajú k svojim deťom naozaj tak, že milujú bez podmienok, objímajú, aj keď je možno úplne ticho a veria aj vtedy, keď všetci si myslia opak. Byť mamou je nádherné. A ja sa snažím byť aj takou mamou, ktorá môjmu synovi ukazuje, že život nie je len o pohodlí, že je o raste. Že nevzdávame veci len preto, že sú ťažké. Myslím si, že my mami by sme mali našim deťom ukazovať viac, že pracovať na sebe nie je trest, ale výsada. Že disciplína nie je tvrdosť, ale forma lásky k sebe aj k ostatným. Že byť dobrým človekom neznamená byť dokonalý, ale byť úprimný, zodpovedný, pokorný, prajný. Snažím sa byť mamou, ktorá učí príkladom, nie slovami, aj keď samozrejme nie vždy je to ľahké. Ktorá učí veriť si, aj keď celý svet pochybuje. A byť tá, ktorá dá svojmu dieťaťu silné korene, ale zároveň aj krídla. Myslím si, že deti nepotrebujú mamu, ktorá ich zachráni pred každým problémom. Potrebujú mamu, ktorá ich naučí, ako si poradiť v rôznych situáciách. Prajem vám nádherný deň matiek, nielen dnes, ale úplne každý deň, aby sme boli pre naše deti vždy tým bezpečným miestom, kde sa budú radi vrácať.